tak po istých tých skúsenostiach po revolučných som dostal totálnu averziu. A som povedal, že som proste apolitický a že ma to nezaujíma, nič s tým nezmením. Ale človek nikdy nehovorí, nikdy, alebo... A teraz cítim, že proste aj keď nejakým jedným hlasom, tak treba prispieť. Rozhodne to nebude hlas spokojnosti s týmto stavom. Mm-hmm. Ja si vážim každého človeka prácu, ale nie len preto, že človek počúva od ľudí nejaké nespokojnosti. Človek je vždycky nespokojný človek. Ale Rožňava by potrebovala proste nejakú zmenu. Vyzerá to, ako nevidím do tých detailov, ale rozhodne to chce zmenu, takže to sa chystám na kluse, ako do vodných miestností.